Vítajte pri našom novom podcaste s Amálkou. Moje meno je Nicole a spolu s Amálkou sa poznáme, to povie Amálka, koľko? 7 rokov? No ja mám na toto tie vlohy. Ahojte, zdravím vás. Takže my sa s Nikou poznáme od februára 2017, keď si mi prišla ako zákazníčka na masážnu terapiu. Áno. A tam sa to všetko začalo. Tam sa to začalo, pretože ja som v tom období mala 2017, hovoríš, trojročného Filipka a mala som veľmi ťažké obdobie ako matka, pretože som veľmi bola rozhádzaná z toho, ako vlastne celkovo poňať tú úlohu matky aj a ako sa v tom celá nájsť, nestratiť. A niekto mi ťa odporučil a to bolo úplne, že na prvú, proste hneď my dve, keď sme sa stretli, také prepojenie, pretože ty si ma tak vlastne okamžite vrátila späť k sebe. Čo som sa ako matka strácala v tej roli a stále som ako keby balansovala medzi tým, že kým chcem byť, kým som, kým nie som a tie všetky rady a to všetko, ako by si mala vyzerať ako ideálna matka a teda. A mne sa veľmi páčilo, že ty si bola proste spontánna, úplne na rovinu si mi veci povedala a proste bolo to také, že aj s humorom, aj sme sa proste narehotali, aj sme plakali aj sme spolu plakali, aj sme proste všetky emócie tam boli, hej, že mohla som prejaviť hnev, ty si ma neodsúdila, mohla som byť proste úplne sama sebou. A toto si na tebe veľmi cením a toto by som chcela priniesť do nášho podcastu. Presne tak, ďakujem ti. No, hovorí sa, že všetko je, jak má byť, takže ja som si ťa nejakým spôsobom aj vtedy pritiahla a bolo to kvôli tomu, že veď ja som mala masážny salón v Bratislave a asi 95% mojich zákazníkov boli muži. A ja som si už tak zadala, že tie ženy to potrebujú viac proste. No a ako si prišla ty, Nicole, tak vlastne prišli ženy. Nie? Lebo vlastne ty si po tej terapii sa krásne zobudila do seba a cez teba vlastne ja som sa dostala k tým ženám. My sme veľmi spontánne urobili náš prvý workshop hneď nejak v máji. Toto bol február a v máji už sme urobili workshop. A v júni ďalší. Fakt. My sme mali veľmi plodný ten rok 2017. A som bola dosť tedy, keď si pamätáš, nabúchaná z tej Indie. Ja som mala v sebe toho Mujio. Hej, a tantru. Áno. Takže to bolo akože nás to dosť akoby kopalo do tej pravdy, do seba. Že už povedz naozaj, že jak to máš. A myslím si, že to je stále téma večná, že v podstate nekončiaca, veru. Stále nás to vracia späť k sebe. A ešte to, čo máme spoločné, že obe vnímame tú cestu späť k sebe cez to telo. Cez to telo, veru. Hej, že ja vlastne tými jogami, s ktorým som sa venovala roky, a potom cez ten tanec, a ty to máš zase cez tie masáže. Áno, ja to mám cez tie masáže, ktoré som ale už ukončila, lebo ma to volalo nejak inak do tela. A vlastne momentálne sa venujem takým liečeniam srdca, cez to tantrické učenie a vlastne odblokúvávame a liečíme tú srdcovú čakru. Takže, lebo vieš, v tej hrudi je to všetko. Ty podľa toho, ako dýcháš, zistíš, ako na tom si, že vlastne, keď sa len tak skúsite nadýchnuť, tak zistíte, že máte tam nejakú ťažobu alebo ľahkosť. Tam sa dá pekne odzrkadliť váš stav psychický, fyzický, stav toho vedomia, ak si v tom plyniete. No lenže tí ľudia nevedia, že nedýchajú. Vieš, lebo to je také, že povieš ľuďom, že no, zhlboka sa nadýchni, vydýchni a ja to vidím aj na tej joge, alebo aj vlastne v tom tanci, keď mi to zdieľajú potom, že ty máš pocit, že ty dýchaš. Však jasné, že dýchaš, hej? Že poďme si toto možno povedať, lebo fakt tiež vnímam ten dých ako základ. Však akokoľvek sa točíme o akých témach, tak stále ideme späť, že poďte do dýchu, či už chcete pracovať so stresom, s čímkoľvek, v podstate ten dých nás vracia späť do tela
A ľudia, keď im povieš, že zhlboka sa nadýchni a vydýchni, tak oni si povedia, však ja dýcham. Lenže ide o to, že ako. Je to preto, že dýchanie sa deje samo. Takže oni aj adekvátne reagujú, lebo nie sú zvyknutí na vedomé dýchanie. Lebo naše telo je dých. Narodíme sa a sa nadýchneme, že? A potom plačeme. A keď zomreme, tak vydýchneme. Čiže vlastne dých sa skladá z nádychu a z výdychu. A vlastne bez dýchu my vlastne neexistujeme. Preto je veľmi dôležité vedome dýchať a preto ľudia to majú zautomatizované a preto sa čudujú, že jak mám dýchať, čak ja dýcham, hej. A preto je dobre to akoby vedome smerovať, akoby, že keď sa nadýchnem, tak mi to telo sa hýbe smerom dovon, akoby stúpa, hej. A keď vydýchnem, tak klesá a vlastne akoby vypúšťame zo seba tlaky alebo nejaké napätia. A pekne sa vieme tým uvoľniť. No a na to sú veľmi, veľmi dobré tie dýchové cvičenia a hlavne meditácie. Presne. A ono je to tak, že v podstate my dýchame tak hlboko alebo tak plitko, ako veľmi dokážeme vydýchnuť. Že nie je tak kľúčový ani ten nádych, ako ten výdych. Pretože ak zo seba nevydýchneme ten zvyškový vzduch, to mnoho ľudí nevie, že vlastne tam stále ostáva ako keby nejaký zvyškový vzduch, tak nemáme kapacitu sa nadýchnuť. To je ako keby si mala pohár s vodou a vlastne stále dolívaš do takého akože starej vody alebo niečoho trošku vody. Hej? A ty tam máš, hej, ten vzduch, ale nevymieňaš ho kompletne. Presne, není tam tá výmena. Nie je tam úplná výmena. Áno. A to sa môže diať až vtedy, keď sa naučíme úplne vydýchnuť. A ja mám pocit, že to je všetko poprepájané, pretože my nevydýchneme úplne nikdy, ak sa cítime stále pod tlakom, ak sme napätí, ak držíme veci, lebo máme pocit, že musíme držať, že musíme mať tú kontrolu. Tú kontrolu, presne. Že zase je to o tom, že sme veľmi v hlave, že v kuse rozmýšľame. Ja napríklad sama, tým, že roky robím jogu a učím a proste meditácie, všetko možné, ale keď sadnem za počítač a začnem pracovať, ja normálne vždy zabudnem dýchať. Už sa odpájaš od tela akoby, hej. A tu premostíme, že vlastne prečo je tak dôležité a zdravé sa vrátiť do tela a s tým telom akoby vedome sa spájať. Takže to je to, že taká tá civilizačná, ani nechcem povedať, že choroba, ale tie návyky, alebo zlé návyky, čo máme, tak sme v tých hlavách, ale akože nič není na tom zlé. Ale musíme to vykompenzovať niečím, aby sme nezostali v tom mentálnom iba stave, alebo v tom mentálnom tele, povedzme, že veď robme na tom počítači, zabávajme sa, pracujme, čokoľvek, ale poďme to dorovnať zase, aby sme boli zase vystredení, aby sme boli v tom fyzickom tiež zdraví, že poďme spojiť s tým telom, pretože naozaj sa dokážeme veľmi ľahko od krku hore iba byť, ale potrebujeme sa dostať do toho tela. Takže vlastne ty robíš tie tance, že? Áno, presne, tie tance sú to, čo cítim, že aj mňa samú najviac vracia späť k telu. A akože aj yoga, to je jasné, len vlastne yoga má stále ako keby ten princíp v podstate mužský v sebe, že musíš ísť podľa nejakých pravidiel a musíš držať nejaké pozície a vlastne celý tento svet je orientovaný na tú mužskú energiu. A my sa teraz potrebujeme všetci ako keby spájať aj s tou ženskosťou, tou nejakou takou jemnou, plynulou energiou inovou. A mne to paradoxne pomáha ten tanec, lebo tam to nie je ako keby len tanec, je to vlastne pohybová meditácia pre mňa. Čiže my sa naciťujeme na to telo, aj keď to začiatku ľudia nevnímajú, že čo to znamená, keď im poviem, že nech ťa vedie tvoja ruka, alebo nech ti telo vraví, ako sa máš hýbať, že v začiatku to možno je úplne niečo nezrozumiteľné.
Ale ty, keď sa dostaneš do stavu, že fakt to telo mu dovolíš, a to je len taký, ako v podstate je to jednoduché, ale niekedy to je ťažké, že dovolíš mu proste, aby ťa hýbalo, aby sa hýbalo samé. A robil aj smiešné pohyby. Áno, aby lebo boli, o tom to je. Presne, že to nemá vyzerať nijak. Presne. Že to proste len tak plynie. Ono, my v detstve sme to možno všetci robili. Určite. Lenže nás Jašili zahňakovali. sme sa. Čo sa jašíš, čo to robíš, presne. hej, že správaj sa nejak, sedniak. A stále tie ako keby príkazy zvonku sú o tom, že máš nejako vyzerať, máš sa nejako správať. Áno. A potom sme celí ako keby takí poskrúcaní v nejakých našich akože šablónach a blokoch. A aby sme sa tam nejak akože napasovali, aby sme nejako vyzerali. A potom chceme žiť spokojne, šťastne, cítiť sa, no je to nemožné, lebo my sme tak poskrúcaní, že my vlastne sa nemôžeme cítiť, my sme sa tam zablokovali. A práve ten môj akože tanec duše, ktorý robím, otvára tých ľudí, otvára aj mňa. Vnímam, ja cez to telo krásne viem navnímať, ako na tom som, že čo sa deje v mojom tele, že či vlastne tam nie je nejaká emócia, ktorá sa potrebuje uvoľniť, či tam nie je nejaký blok, alebo... Že ako sa v tom tele máš. Áno, lebo to telo nás neoklame. Nie. My tou hlavou, tá hlava je ako keby, ja tiež mám strašne silnú myseľ, hej, ale že tá hlava dokáže také všelijaké myšlienky vymyslieť a alternatívy a my sme tak zvyknutí všetko analyzovať cez tú myseľ, ešte aj ten sebarozvoj, to liečenie, aj tá práca na sebe, to všetko ideme cez tú hlavu, že čítame o tom, počúvame videá a potom nám, ale stále to ľuďom nefunguje. A tebe ten tanec pomáha na to? Áno. A čo sa ti potom deje, keď si v tom tanci? No, vypne sa tá myseľ, konečne. Ona ti úplne, že sa vypne? Nevypne sa, ale sa stíši. Tak to je dôležité. Hej. Že ako nechcem hovoriť presne, že nie že sa má vypnúť. Ona sa takmer nikdy nevypne. To sú možno len také malé okamihy, záblesky, kedy sa úplne vyprázdni. Ale to, že ona ustúpi, že my nechceme sa tej mysle úplne zbaviť, ale ona ustúpi do pozadia a nechá to telo, nech sa prejavuje slobodne. A zrazu, a to aj ľudia hovoria vždy, zrazu im prídu nové inšpirácie, zrazu tam sa občerství. To telo je veľmi múdre a fakt, že to je zázrak. Ja veľa z nás voláme telo, že ako chrám. A ja to tak mám, že telo je ako chrám. Proste je to tak niečo posvetné, že treba tomu telu tú pozornosť akože dávať. A také informácie nám tie tela nesú, že toto, počkaj, sa nestačím ani čudovať, že napríklad keď ťa ale niečo zabolí, nejaký orgán v tele, takú informáciu, že ty nemusíš ani doktorovi, keď si dostatočne bdela a že to naozaj si ochotná vypočuť, že čo ti to chce povedať, to je niečo krásne, liečivé. V podstate my, keby sme boli v tom prítomní v tom tele, alebo ako keby to vedomie mali viac v tele, tak my vždy postrehneme veľmi skoro nejaký signál z tela, že aha, je tu nejaká nerovnováha. A to môže byť úplne také, že potrebuješ sa viac vyspať, alebo naopak potrebuješ viacej aktivít, hej, že aj o tom treba hovoriť, že nie je len všetko o tom, že spomalovať, lebo to je teraz také, ale že niekedy potrebuješ naopak práve sa vybúriť, hej. Niekde ubrať, niekde že fakt, akože to je stále rôzne, že tá rovnováha sa neustále tvorí, že to sa nedá, že raz si ju vytvorím a už ju mám. Že to aj ja som si takedy myslela, že tak teraz si urobím nejaký taký akože systém, toto budem ráno cvičiť, meditovať, neviem čo. A mám vystaráno, nie? A mám vystaráno do konca života. No, zabudni. To sa stále mení, že vlastne ono to je stále v pohybe. A hlavne my ženy sme cyklické, ako Luna, nie? Každý týždeň máme inú cyklus, inú fázu, presne. Takže je tam tá dynamika rôzna, že keď máš aj PMS alebo niečo a potom tá fáza tých mesiačikov a tak ďalej. Takže toto veľmi je dobre vnímať a načúvať tomu telu a hlavne, že ono sa to tu omiela teraz dokola, že buď k sebe dobrá, buď sebe láskavá, ale koľko z nás to robíme? Vieš, koľkokrát ja sa pristihnem, že som na seba prísna a zbadám to, že niekedy až tak sa mi deje, že až neskoro to zbadám. Ale potom som naštvaná, hej? Ale vieš, dovon. Muž za to môže, dieťa, kamoška mi nezavolala, mala sa ozvať. Ale potom všetkom, keď to uvidíš, že si z toho
úplne odstúpiš, tak ty zistíš, že však ty si nasrada na seba. Moja, sa spamätaj, vieš? Potom, že aj sakra, zase, vieš? Hej, hej. No, je to také zacyklenie, že v podstate aj chceme na sebe pracovať, že to tiež vnímam a sme potom zase zacyklení, zase to je o tom istom programe. A furt návrat k sebe musí byť. Hej, že stále chceme, že fakt ja viem, že ja som ten typ človeka, ktorý od detstva proste na sebe chcel pracovať, že som čítala tie sebarozvojové knihy a presne to je to, že tá hlava sa vždy chytí na nejakú takú, ako keby ona vymyslí nejakú pascu alebo nejakú takú ako keby, že zámienku, že ako sa zase zlepšovať, ale zase je za tým ten skrytý program toho, že chceš byť, že nie si spokojný sám so sebou, že nevieš sa prijať. Že stále si myslíš, že až vtedy, keď niečo dosiahneš, že je to taká pasca na nás, že stále si myslíme, a aj to vidím aj v tom sebarozvoji duchovne, že ľudia si myslia, že stále musia ešte niečo urobiť a až keď to všetko zvládnu, až keď pôjdu na 1000 workshopov, alebo ja neviem, prečítaš toľko kníh, až keď budeš meditovať, cvičiť jogu a neviem čo a zdravo sa stravovať, až vtedy budeš spokojný a šťastný. No, a opak je pravdou. Už nič nemusíš vlastne teraz. A hlavne mysel má dobrú úlohu, hej? Ona si robí svoj job a ona je furt hladná po nejakých informáciách. Ona pokiaľ nemá niečo, čo by ako by ju vyživovalo, vykrmovalo, tak ona sa nudí. No tak hľadá. No ale my, keď sa do toho chytíme, vieš, tak nás má. Vtedy praktická rada môže byť asi takáto. Napríklad niečo nás nadchne, myseľ je zrazu taká, že excitovaná, že zase nový seminár, nové šaty, zľavy, predaji a neviem čo, tak vtedy už som sa konečne naučila, že počkaj, 1, 2, 3, predýcham, zase nadýchy, výdychy, fakt, zotri, potrebujem to, ukludním sa, nepotrebujem to, ukludním sa a zase. A vieš, ono to fakt prejde, tento stav. To prejde a vtedy zistíš, že ježišmaria. Zasa. Hej? Ona si robí iba svoju robotu, tá myselno, takže. Áno. hej, presne, že ani sa na ňu nehnevať. Lebo to tiež je také, že stále s ňou bojujeme, že ako vypnúť tú myseľ, ako ju stíšiť. Po nejaké techniky potrebujeme, vieš? Hej. Že vlastne, recepty. Že to není chleba, idem upec chleba, normálne upečem múku, toto tam dám, mám pokoj. Akože jaké on vymyslí furt, vieš. No, že ono je to fakt o tom jednoduchom bytí. Áno. Ale tá cesta k tomu jednoduchému bytiu je niekedy taká, že vlastne nejednoduchá. Musíš si prejsť všetkým, aby si pochopil, že to je naspäť. Ale áno, ako niekedy fakt, že treba akoby zájsť niekde, kde ťa to volá, alebo zavolať k tomu človeku, ktorý ťa oslovuje a možno ti niečo potrebuje ešte dosadnúť, vieš, aby si pochopila alebo niečo, ale zas nejak na silu niečo vytvárať, tak to už je závislosť, hej? To je to lipnutie na tom, na tej nespokojnosti, na tom utrpení a zasa sme v mysli, vieš. No. Hej. Takže tak. No. V podstate aj vtedy, keď sme začali ten projekt náš Objav seba, tak to vždy bolo o tom, že vrácať sa späť k sebe. Že v podstate nenechať tú pozornosť a to všetko len von, lebo to sme zvyknutí, že stále hľadáme tie odpovede vonku, že niekto nám to povie. Že niekto nám povie, ako to mám urobiť. Niekto nám odobrí to, čo sme si mysleli. No, alebo niekto mi povie, že čo je moje poslanie. Niekto mi povie, že prečo nemám vzťah, alebo... Ale vlastne nikto nám to nepovie. Ani ne. Akože povedia. A čo človek to názor? Čo človek to rada? Čo človek to technika nejaká, hej? Si môžeš vybrať čokoľvek, ako nejaký výcud si môžeš urobiť, ale v konečnom dôsledku sa rozhoduješ ty. Tam naozaj... pre mňa bol úplne taký moment a taký zlomový bod pre mňa v živote, keď ja som začala používať slovo, že rozhodla som sa. Rozhodla som sa, že sa presťahujem. Rozhodla som sa, že si vyberiem to a to. A tam som pocitila už takú tú zodpovednosť za svoj život. A takú silu, že zrazu zistí, že veď ja nie som žiadna chudera. Že ja už nie som tá obeť, ktorou som bývala, lebo vieš,
v tej obeti sme v podstate celý život, ak sa nerozhodneme inak, že? A my si tam tak hovieme, jak také hovienko, vieš, že normálne, že a oni to za to môžu a toto a tamto a to kvôli tebe. Ale tá pravda je úplne niekde inde, hej, že ty už nemusíš trpieť a nemusí nikto za teba vôbec rozhodovať, ale rozhodni sa sama. Páči sa mi to slovo, rozhodla som sa. V podstate ti to dáva silu. Určite. Že si sa rozhodla. A už akokoľvek sa rozhodneš, máš právo sa aj pomýliť, však to je v pohode, ale si sa rozhodla. Dobre si povedala, lebo aj keď sa ty rozhodneš akože zle, tak si sa rozhodla dobre, lebo to zle ťa dovedie na to správne potom. A ja milujem, ja tomu hovorím, že milujem odchýlky, hej, že napríklad, zober si taký praktický príklad. Rozhodli sme sa s mojím partnerom, že ideme do určitej reštaurácie, pretože tam mali to jedlo preňho, lebo je vegetarián a ťažko on si hľadá to jedlo nejaké preňho. Tá reštaurácia bola zavretá. Hej? A ja hneď, Ježiš, to ja milujem, takéto odchýlky, kam nás to má teraz doviesť. Tak samozrejme, že sme išli do inej reštaurácie a čuduj sa svete, v tej reštaurácii sme stretli úžasných ľudí, ktorých sme dlho nevideli, ktorých by sme nestretli tam v tej reštaurácii predtým. Že ja toto napríklad milujem na tomto živote. Že toto sú úplne že prax. Hej, že... No dobré, a teraz si povieš, že rozhodla si sa, že idete do tej reštaurácie a nevyšlo to. Že ako, vieš, že vlastne ľudia si môžu povedať, že áno, že tak ja som sa a môžu nadávať. A vlastne to nevyšlo. No, rozhodli sa byť naštvatí. A tam môžu vidieť, čomu im to slúži, vieš. Môže to byť tak, že na budúce tam zavolajú, či bude otvorené. Aj to je rozhodnutie, že pôjdu na istotu, vieš. Takže dá sa hociako. Naozaj, tam už tá tvoja intuícia, tvoja kreativita, aj nejaký tvoj srd, keď si naštvatá alebo niečo, ťa dovedie zase len k sebe. To všetky cesty vedú k sebe vlastne. Ako, či ideš z Borinky, alebo z Pezinka, alebo z Francúzska, tak normálne ťa to dovedie k sebe. Áno. A to je ešte aj také, že vlastne ty si stále seba berieš všade. Kdekoľvek budeš. Že aj tak si tam vždy sám so sebou. Že ešte to by som možno ešte povedala, že aj tak vždy, aj keď nech sa menia akékoľvek vonkajšie okolnosti, tak vždy tam človek je sám so sebou. A či už je vo vzťahu, v práci, s deťmi, bez detí. Že to si len nech uvedomia aj ľudia, alebo aj pre mňa to je také dôležité uvedomenie, že nech sa mení čokoľvek vonku, aj tak vždy tam donesiem seba. S tým všetkým, čo si nesiem. Čiže preto sa oplatí ako keby poznať sa, vnímať sa. Už len to, ako to mám tiež rada, keď hovoríš, že už len to, že rozpoznám nejaký program alebo nejakú tendenciu na sebe, že vlastne mám napríklad tendenciu byť príliš kritická na seba, už to vedomie vlastne ma začína oslobodzovať. Už som prekúkla ten program a už viem, že takto zvyknem reagovať. A už sa môžem rozhodnúť tým pádom, že či sa tak rozhodnem, že pôjdem zase po starom, alebo urobím iný krok. Čiže vlastne zase ma to posilňuje, hej, že to je to sebavedomie. Presne. A ďalší pekný dôvod sa o seba starať, že, lebo si stále sama so sebou. Akože stále, jak si povedala, že ideš sama so sebou tam a tam a si vlečieš seba tam a tam. Takže ja ešte dokončím, že okrem tých pekných rituálnych masáží na tú srdcovú čakru ešte vediem také intimné komorné ženské kruhy, kde sa spájame s tým teličkom a ešte otváram hlas pomocou rôznych techník oslobodzovacích, kde či už vieš spievať alebo nevieš spievať, to vôbec na tom nezáleží. Čím viac nevieš spievať, tým lepšie, keď si myslíš, lebo ja ti ukážem cestu, ako sa k svojmu hlasu dostať. Takže to milujem tiež a robím to buď tu u mňa, alebo teda v prírode, medzi stromami, pri vodičke. A vlastne to je tiež cesta, že mám krásne odozvy, ako ty sa dostaneš do toho celého tela, že sa ti normálne, niektoré ženy si tak musia sadnúť na zem, že vybrujú, vieš? Že taký stav, jedna mi až fakt povedala, musím to povedať, že Amalka, tak toto som ešte nezažila, ako keby som bola nahúlená. A my sme sa strašne smiali, vieš? Veľmi sme sa smiali, strašné slovo, nie dobre? Takže veľmi sme sa tomu smiali a bola som veľmi potešená, že ten hlas akoby
ťa dostane do telička úplne. Lebo vieš, môžeš si hlas predstaviť ako energiu. Že ti prúdi celým telom ako dých, vieš, že že ťa to tak krásne oslobodí. Takže týmto by som aj pozvala na nejaké hodiny spevu. Áno, to je tiež v podstate ďalšia cesta, ako sa vrátiť k sebe, aj cez ten hlas, aj cez ten pohyb spontánny. Áno. Že to je to, čo aj nás dve asi najviac vedie k sebe, že to tak cítime obe, že síce, ja neviem, no však robíme s tým seba rozvojom asi 20 rokov alebo koľko. No, dosť. A mám pocit, že tie všetky teórie sú fajn, ale jediná cesta je aj tak ísť k sebe. Je to tak. A tú pravdu hľadať v sebe. Hej. Takže premostíme si pekne, že chystáme workshop, že zase spoločný. Dátum sa dozviete čoskoro. Tanečno-meditatívno-spevavý. Áno. Tieto techniky proste, ktoré fungujú sú nám. osvedčené vlastne. A vlastne vy nepotrebujete, ako keby potom už žiadne nejaké ďalšie teórie sú zbytočné, lebo tie nás len zahlcujú a nás častokrát ako keby ešte pomýlia v tom celom. Že my už sme na dobrej ceste a ja to tak vnímam, že koľkokrát už sa cítim a potom sa zase nechám stiahnuť tou myslou, lebo sa pozriem, že niekto niečo robí inak. A to tak. porovnávanie. Hej, alebo vlastne tie sociálne siete, jak ťa stále ťahajú do toho, že ešte toto existuje, tamto taká technika, teraz toto je moderné, neviem čo. A stále sa necháš stiahnuť a vlastne sa len necháš od seba odpojiť. Že vzdialuješ sa od seba, presne tak. No. A že ten tanec naozaj ťa spojí naspäť k sebe. Aj ten spev. Áno. Aj tie nejaké pohybové hry napríklad, veľmi dobré. Ja rada napríklad aj cvičím s ľuďmi. Ja tomu hovorím zastaro, že telesná. Že máme telesnú. Je to úžasné, že je to tanec prepojený so zdravotnými cvikmi, že na ten chrbát a na tie nohy a tak ďalej. Toto sú úžasné veci, fakt, že. Ale zas musíme povedať, že koho čo volá, nech ide. Áno. Lebo proste... Cesta je aj tak individuálna. Áno. A každého to vlastne zavolá presne tam, kde má byť. Je to tak? Že ono vlastne, my vám asi aj tak nič nové nepovieme, ale zároveň v podstate vám môže niečo cinknúť, nejaké slovo alebo myšlienka a v podstate sa to tam zrazu obnoví, opäť to spojenie so sebou. Tak. Takže aj tento náš podcast, myslím, že bude tak úplne spontánne vedený, že sa budeme si tak plynúť s tými témami, ktoré sú. Chceli by sme vám možno ukázať viac, ako žiť vedome v tom tele a ako sa to dá a niekedy aj nedá a niekedy nefunguje a niekedy funguje, že je to úplne normálne, že netreba si idealizovať nikoho, že je úplne v poriadku, ak aj máte výkyvy, ak aj máte 1000 myšlienok, že proste sme ľudia a môžeme mať rôzne stavy, ale dôležité je to, že sa vieme stále späť vrátiť k sebe. A takisto také, že nemusíte byť v tom sami. Že spájať sa s inými na takej podobnej vlnovej dĺžke je veľmi uzdravujúce. Áno, to veľmi pomáha. Aj to, že počúvať, že aj iní to tak môžu mať, že nie ste v tom sami. Áno. Zdieľanie je veľmi... Ja by som napríklad nejaký kruh len, že zdieľať si. V tom zdieľaní, že ty nikdy nevieš, že ti nejaká veta cinkne od niekoho a normálne ti to také aha momenty, že ti dosadne mozaika, vieš, že jedným slovom, jednou vetou niekto vie tak pomôcť, že to je neskutočné. To niekedy je viac ako jedna nejaká hodina po trvajúca terapka, vieš. Že... Áno. No. Nie sme zvyknutí v podstate ísť do hĺbky bežne, teda asi ľudia, my dve, hej. Úplne teda. Ale že bežne sa v prácach, aj vo vzťahoch, aj v priateľských, aj doma, ako keby ľudia nie sú zvyknutí baviť úplne osobne hlboko a možno tak ako pravdivo k sebe, lebo často sa nosí ten pozitivizmus a vlastne máš stále byť ako keby nastavený pozitívne, mať dobrú náladu a nezahlcovať iných, že toto veľa ľudí má v sebe.
A práve na tých kruhoch, keď sa to už otvorí do tej pravdivosti, tak je to veľmi liečivé, že zistíte, že nie ste sami v tom, že to len tak vyzerá na tých sociálnych sieťach, že všetci majú krásny život, ale že to tak vôbec nie je, že je úplne normálne, že všetci prechádzame nejakými cyklami, obdobiami a to je ten skutočný život. Toto je skutočný život. Presne tak, že my môžeme kľudne nadávať, môžeme sa sťažovať, môžeme úplne byť v podstate aj si tak hovieť v tom hneve a frustrácii, lebo vlastne aj z toho, akože z toho stavu, tej frustrácie, z toho hnevu vlastne môže vzniknúť niečo krásne, tvorivé. Vieš, že jak sa to transformuje. Že úplne a zrastieme ako taký fénix. No ale tak áno, my hovoríme len z praxe, že neviem si predstaviť, že by som tu teraz niečo mala rozprávať, že čo nemám odžité, že vlastne to mne sa veľmi páčia naozaj, že keď mi ľudia aj keď rozprávajú tie príbehy, tak ja s nimi to úplne prežívam. Dobre, tak počúvaj, na budúce budeme dávať príbehy. Dáme nejaké príbehy aj svoje, dobre, aby to bolo také autentické a možno cez to práve sa ľudia vedia lepšie spojiť aj s tými témami prakticky. Takže zatiaľ myslím si, že stačí, aby sme vás nezahltili. Témy sú nekonečné. A budeme pokračovať v ďalšom podcaste. A budeme radi, keď nám nejakú spätnú väzbu dáte. A nech sa vám to dobre počúva. Tak, krásny zvyšok dňa. Ahojte. Ahojte.